Správy televízie Severka. Poľský inštitút úzko spolupracuje s poľskými klubmi, spolkom Poliakov a ich priateľov na Slovensku, v Bratislave, Martine a Košiciach. Úlohou inštitútu je šírenie informácií o Poľsku, popularizácia výsledkov poľskej kultúry a vedy, podporovanie spolupráce medzi Poľskom a Slovenskom v oblasti kultúry, vedy a školstva. Novou riaditeľkou Poľského inštitútu sa od decembra tohto roka stala Monika Křepkovská. Som tu od týždňa a veľmi sa mi tu páčim. Ja pochádzam z Varšavy, kde je všetko veľmi rýchle a všetci sa veľmi ponahľajú, preto mám dojem, že tuto život ide trošku pomalšie a že je to veľmi príjemné mesto na život. Komfort života je lepší. Predvčeraj otvierali sme výstavu Jana Bergera. Práve predvčerom sme otvorili výstavu Jana Bergera, je to Slovák s poľskými koreňmi a táto výstava vlastne zobrazuje, ako perfektne vie súladiť poľská a slovenská kultúra. Táto výstava bude sprístupnená do polovičky januára budúceho roku. Takže 16. decembra Poľský inštitút spoločne s Poľským veľvyslanectvom organizuje vianočné stretnutie pre poľskú diasporu. Určite bude poľská kuchyňa, poľská hudba, bude možnosť si porozprávať medzi sebou o tých veciach, predovšetkým medzi ľuďmi, ktorí sa nemajú možnosť stretnúť. Okrem galérie v Poľskom inštitúte sa nachádza aj Poľská knižnica, kde každý mesiac sú doplňované novými knižkami zbierky. Knižnica má svojich verných čitateľov, ale taktiež poskytuje aj knižky pre študentov z celého Slovenska, ktorí majú záujem o poľskú literatúru alebo o poľské písomnosti. Poľský inštitút sídli na námestí SMP už od roku 1956 a jeho cieľom je podpora spolupráce medzi Poľskom a Slovenskom. Patrí medzi najaktívnejšie zahraničné kultúrne organizácie na Slovensku. Pre všetkých tých, ktorí majú poľskú dušu, prajem k sviatkom a taktiež k novému roku všetko najlepšie. Prajem, aby tieto sviatky boli plné pokoja, lásky, dobra a všetkého dobrého, čo sa dá len zapriať. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.